Takže ahojte. Chcem vám povedať, prečo Koktaus nie je cool. Na YouTube môžete vidieť video, kde hovoria, že Koktaus je cool, no nepoznajú tú pravú metódu. Okay, hello, I am Erie Hill, and I think stuttering is a very cool thing, since I believe it has given me higher standards in the dating scene. Je to... V Amerike proste nemajú metódu na vyliečenie koktavosti. No a tam učia ľudí povedať, prečo je Koktaus cool, aj keď sami vedia proste, že je to zlé. A koktavosť, kde začať? V detstve si to ešte ľudia, ktorí koktajú, ani moc neuvedomujú a začína to byť také horšie asi na základnej škole. Tam aspoň ja som to mal osobne. Začali sa mi akože vysmievať. Zo začiatku som vôbec nechápal prečo, ale postupne ako som bol pubertiak, mal som 14 alebo 15 rokov, tak začal som si to akože uvedomovať a začal som to aj riešiť. Začínal som vlastne logopédom, ktorý mi nepomohol. Bolo to v podstate, keď som sedel u ňo v pohode, ale pokiaľ som vyšiel už medzi ľudí, tak celé zle. No a potom som vyhľadal aj psychológa, aj psychiatra, ale vôbec nič. No a koktavosť. Na základnej škole som ju mal veľmi, bolo ju poznať. A na strednej škole som sa ju snažil už nejak zakrývať, čo sa mi aj darilo. Väčšina mojich spolužiakov nevedela, že koktám. No, to je... Vedel o tom akurát môj triedny profesor a možno taký jeden alebo dvaja spolužiaci. To je... Najhoršie to bolo na hodine slovenčiny, keď sme museli referáty proste hovoriť o referátoch. A veľakrát bolo, že som sa to naučil, chcel som sa prihlásiť, ale v posledný moment som si to rozmyslel, lebo vedel som proste, že sa začnem koktať. Takže pohodne som si potom vravel, že ja magor, prečo. No a takto vlastne som prežil celú strednú. No a maturity som sa bál veľmi, ale snažil som sa naučiť úplne, že dokázať to proste aj učiteľom, že to viem. Takže dá sa povedať, že som zmaturoval medzi najlepšími. No a nezakoktal som sa vôbec ani raz. I keď som na to ako neustále aj myslel. Takže, no a potom prišla vysoká škola a povedal som si, že nechcem žiť tak, ako som žil. A začali sme v podstate hľadať niečo na internete a neviem, tuším, sestra alebo mamina našli novú mluvu. Tak začali sme vlastne s tou terapiou a je zo mňa nový človek.
Jak to je s tou novou mluvou? No, zo začiatku musíme vlastne rozprávať úplne pomaličky, no a postupne vlastne ako ubiehajú tie mesiace, reč sa stáva plynulejšou, človek sa stáva oveľa sebaistejším, no a je to niečo neopísateľné. Už momentálne som 14. mesiac v terapii a 14. mesiac už neprežívam bloky, som šťastný a je to super. Tak dneska som prišiel do Poľska, do Mikulova, navštíviť terapiu novej mluvy. Som tu poprvýkrát a prekvapilo ma to tak veľmi príjemne. Nebol som tu ešte 10 alebo 15 minút a už aj sme išli na verejné vystúpenie do strednej školy. Tak volám sa teda Zoltán Kečer, pochádzam zo Skerešova, mám 21 rokov, pochádzam z malého mesta Stornaly, ktoré sa nachádza na strednom Slovensku a momentálne študujem na vysokej škole v Nitre. Na strednú školu som chodil do Šťavnice na Lesnícku a lesníctvo ma akože absolútne nebavilo, tak som išiel vlastne na iný smer. No a mám 3 sestry. Išiel som tam viac menej úplne bez prípravy. Pretriedol som si, napísal na kúsok papiera proste čo chcem povedať. No a išiel som na vec. Cítil som sa pri tom maximálne pohodlne, uvoľnenie hlavne a cítim sa po tom vystúpení určite taký istejší, keďže vystúpenie som už asi 4 mesiace nemal a v rámci terapie je to veľmi dôležité. Tak rozprával som viac menej o sebe, odkiaľ pochádzam, kde študujem. Padli na mňa aj rôzne otázky, tak som sa snažil odpovedať. No a tak. A ešte k tej novej mluve. Nová mluva nie je použiteľná v jednom jazyku. Ja osobne viem rozprávať maďarsky, slovensky, trošku anglicky, takže praktizujem to plno aj v maďarčine, plne, no.